Tomáš, zásadná otázka. Čo takto porábaš popri garáži? Vieš čo, tak si sedím občas. Hej? A stávajú sa veci, že niečo zdvihne zo sedadla? Vieš čo, niečo, čo má položí nariť. Aha. Či posadí sa hovorí? Áno. Vážení a milí naši priatelia, kamaráti, diváci, poslucháči, občas treba ukázať aj ľudí, ktorí dlhý čas pracovali a pracujú v tom takom pozadí, hej, že my sme tie také tváre, Šulko, Vašo a stále sme vonku, ale občas niekto na nás tvrdo pracuje a pracoval. Dnes vám chcem priblížiť jeden garážovský príbeh, ktorého súčasťou je Tomáš. Tomáš, vítaj v mojej garáži. Ďakujem ti, Rastík, som veľmi rád. Mal si tú česť tu byť ešte pred tým, ako sme sa nasťahovali, ak si pamätáš, to boli Vianoce. A naši diváci asi vedia nejaký ten, by som povedal, tvoj príbeh a tak ďalej. Ale poďme v podstate do tých čias, kedy sme sa začali jeden druhého vnímať. Mm-hmm. Ja si pamätám na tej časy. Najskôr to boli autá slovenský však. Tam sa to celé vlastne začalo. Hej, to bol taký ten väčší projekt, v ktorom som ťa vlastne vtedy oslovil. Takže tam boli nejaké tie prvé naše stretnutia. Je to veľmi dávno, keď ešte bolo v podstate aktuálne dávať slovenský software do aut. Prosím ťa, a toto ti ako napadlo, že je takáto diera na trhu? Vieš čo, jeden môj kamarát mal vtedy, si kúpil A6, Audinu, to bola tá C6 ešte. To bol vtedy raketa neuveriteľná, 3 liter diesel, 6-válec a samozrejme mal tam veľký problém, lebo tomu nerozumel chlapec. Tam bol vlastne taký displejík, ktorý bol, že buď bol farebný, alebo bol taký červený. A on mal ten červený, ešte ten basic. A nerozumel tomu a boli sme vtedy, myslím, že niekde pri vode sme boli, to bolo leto. A tam som rozmýšľal nad tým, že teda ako mu s tým nejak pomôcť a toto mi nejak napadlo, že nebolo by úplne zle to nejak preložiť. A tak to nejak celé začalo. No ale to bola veľká odvaha pustiť sa do preloženia softvéru v aute. Ja som sa cítil, že mám blízko k autám v tom čase, ale nejak by som si do toho netrúfol. Ktorým smerom si sa vydal, ako to vzniklo? Lebo dnes naši mladí diváci vedia po anglicky a hlavne tie príkazy, odkazy v aute sú im jasné. A tá staršia generácia si ale pamätá, keď autá hovorili iba po anglicky. Tak kde si sa vydal, ktorým smerom? Tak hľadal som varianty, ako to spraviť, lebo ja som predtým samozrejme nevedel vôbec, čo to znamená programovať, ani teraz by som to nedokázal. Takže som hľadal nejakú variantu a v podstate v Čechách bola jedna firma, ktorá sa tomu tak nejak venovala a spoločne sme to vlastne nejakým spôsobom takto rozbehli aj v Čechách a na Slovensku. Takže to bola tá cesta, v podstate len akoby nájsť niekoho a už ten samotný proces toho prekladu, my sme na to mali tiež nejakého ITčkára alebo vývojára a tento vlastne robil a bolo to ako veľmi zaujímavé, lebo tie autá naozaj to nemali a bolo ich strašne veľa. A hlavne bolo vtedy BMW a BMW prišlo s tým iDriveom novým a tam bolo kopec informácií, kopec vecí a ľudia tomu absolútne nerozumeli vtedy. To je aj úplne zvláštne sa teraz vcítiť do tej situácie. Naozaj tomu dnešnému poslucháčovi to môže pripadať smiešné, ale ľudia nerozumeli. A tam bol to dobrý biznis? Bolo to vtedy akorát taký rok, teraz úplne neviem, či to bolo 2008, alebo kedy to bolo, keď to vlastne bolo naozaj že v tom najvyššom píku a vtedy to fungovalo veľmi dobre, lebo vtedy naozaj aj tá ekonomika tu šlapala a kupovali sa vo veľkom nové X5, X6 a tam naozaj to bolo také, že to bolo presne, že ukáž svoje zdroje. Hej, že tí ľudia naozaj museli mať tú X5, X6 a boli to väčšinou aj takí starší ľudia, ktorí mali svoje firmy a mal to auto, ale vôbec si ho nevedel nastaviť. Takže tých klientov bolo vtedy naozaj dosť. A ty si vtedy pôsobil tak, a to asi bolo nutné v tej klientele, chodil si pekne oblečený, privítal si ma tak trošku ofiko, to si pamätám, tak akože si hovorím, tak tento chlapec akože lieta vo vysokých vodách. Bolo to nutné, aby akože ťa aj brali tí klienti? Bola to súčasť toho obchodu? Tak ono je to asi ako všade, že v podstate v tom obchode, alebo všade, že ako sa to hovorí, že keď chceš s vlkmi žiť, musí s nimi byť, alebo neviem, či takto, alebo opačne.
Takže presne to bol celý ten koncept toho celého, aby ťa oni vlastne k tebe pustili nejakého mladého chlapca, ja som mal vtedy koľko, 20, neviem, 6, 7, 8. Tak určite nejak, akože určite som nemal viac ako 30. Takže oni ho museli trošku k sebe zobrať. Takže keď som začal, tak za v podstate posledné peniaze som kúpil vtedy nabitého Passata. Áno, to bola tiež vlastne ten model už s tými, ten novší faceliftovaný model. A samozrejme v Highline to muselo byť. Čierne kolesa, znížený podvozok, všetko originál, čierna koža. Takže a na tom som chodil za nimi, za tými ľuďmi, vlastne to inštalovať priamo do ich aut. A tam si musel vyzerať trošku, no. A aký bol vtedy svet? To auto asi znamenalo viac, tak dobre. Ja som sa vozil na testovačkách, čiže ten Highline som si ja takto požičal, akurát sme to minulé s Katkou rozoberali, že ja som bol tá druhá alternatíva, že som nemal peniaze na to, aby som si auto zaopatril, tak som si ho požičal a urobil som o ňom recenziu. Čo vtedy pre teba auta predstavovali? Akože ja si myslím, že bola aj ruka v okne, nie? Tak ja som od malinka miloval auta. Asi ako ty vlastne aj tu, čo máš na stene polepené, respektíve popripínané tie plagáty, tak ja som si tiež maloval auta a tak, čiže ja som s tými autami žil naozaj od malinka. Mal som tie katalógy z Nemecka, mi nosila sestra vtedy, to bolo úžasné. Takže tie autá bol môj život celý čas a práve to bola tá sféra, respektíve tie otvorené dvere do toho sveta tých aut, ktoré som predtým v živote nevidel. Hej, to boli tie nové, tam boli Lexusy, tam boli Bavoráky, Audiny, hej, keď prichádzali Q7 a tak ďalej, to bolo niečo, že pre mňa predtým nepredstaviteľné a to bolo vždy také, že keď som prišiel k tomu novému autu, aj čo som vlastne tam montoval ten software, tak som sa musel tváriť, že to je pre mňa úplne štandard, hej, lebo musel som byť taký, že no však ako OK, nová X6 pohode a pri tom v hlave, že wow, že čo si, že wow, vážne, takže bolo to úžasné vtedy, no. Ale dobre si to hral, musím povedať. Akože všetká česť ako za odvahu a že sa do toho pustil, ale byť na tejto vlne, to by sa mne asi roztriasli kolena. Akože ja som dokázal iné urobiť, že tak ako toto tak jazdí, hej, akože trošku to ide bokom, ale nie až tak, akože ten X-Drive by mohol byť lepší v X6, ale ty si žil naozaj na vysokej vlne a potom si kúpil následne niekedy A4. A to tiež bol S-Line, či nie? Jasné, muselo byť ako inak. Som z Brezna, vieš, takže čo čakáš? No skúsme tak popísať, že Brezno tých rokov, lebo ono to bolo z časti aj také Foresterovo, tie Zajogate, nie? Zajogate, presne tak. Čiže aj Foresterovo bolo v Brezne, ale koncern sa nosil v tých časoch. Akože nemyslím to vôbec zlom. Hej, samozrejme, bolo to asi taká kultúra u nás. Jasné, štvorkové golfy, to proste, to tam muselo frčať, jasné. No a potom už to boli presne tie Passaty a už sme potom išli do tých vyšších sfér. Ale akože môže to aj dneska tak, alebo neviem, či už dnes je to na tom vidieku alebo na tých menších mestách, neviem, ale stále, keď ideš po tých dedinách, tak vidíš ten ušarpaný dom, ale tú starú A6 tam odstavenú vo dvore, to tam musí byť. Hej, takže takto to tam asi možno nejak fungovalo. No v tých časoch v Brezne ty si tiež býval u rodičov, nie? Pravda, že. A štvorečka vonku zaparkovaná. Určite. Keď si sa potom, samozrejme si robil asi na inom projekte, tam sme sa opäť ako keby zoznámili a z toho vzniklo potom okrem priateľstva aj také spojenie, že si začal robiť pre garáž. V čom to bolo iné, lebo zase finančne to neboli asi požehnané časy, akože byť v garáži, oproti tomu, čo si aj predtým zažíval. Tak ono, keď to tak zoberiem, bolo to vlastne také obdobie, kde ja som v podstate rok predtým už mal tej práce naozaj veľmi veľa. Nechcem povedať, že som vyhorel, nemám rád tú slovičku úplne, že niekto vyhorí a tak ďalej. Sám neviem, čo to presne je, ale bolo toho naozaj veľa, potreboval som si od toho trošku oddychnúť. Tak bolo to naozaj tak, že dlhé obdobie som v podstate akby nepracoval, len sme chodili s chalami niekde trošku po svete a tak som si vetral hlavu, bolo to úžasné obdobie. No a potom mi to začalo chýbať. A rozmýšľal som teda, že čo by som robil. A to si pamätám, to som bol v Bratislave. Sme boli pri Dunaji oproti Evrovej vtedy. A tam som na tým rozmýšľal, tam mi napadlo, že ja by som chcel s tými autami robiť. Ale teda čo? Ako? No a vlastne bolo to, tam si mi teda vtedy napadol že to by ma akoby hrozne bavilo.
Hej, že nie testovať a tak, lebo do tých aut som až toľko nevidel dovnútra ako ty, ale skôr byť akoby súčasťou toho celého a vytvoriť tomu možno nejaký obchodný model alebo marketingový alebo manažérsky model, tak vtedy mi napadlo, že ťa skúsim osloviť a tak to nejak bolo. To boli vlastne tie časy, kedy sme si dali v Brezne kávičku. Bolo to pre mňa fajn, lebo ty si vždy mal akože cigaretky na stole a ja som ten, kto takto bežne nefajčí, ale už keď je tá možnosť, keď ťa niekto ponúkne, tak sme takto si chodili zapáliť na kávičku. Ale asi bol veľký rozdiel tvoje biznisové sny a to, ako vnímal si garáž zvonku, nejaké čísla a tak ďalej a potom, keď si do toho vnikol, asi to bolo trošku iné. Určite to bolo iné, ale akoby primárne mne vtedy naozaj nešlo o to, ak by som ja z toho mal nejaký profit. Mňa to hrozne bavilo a chcel som to robiť tak, aby to bavilo aj mňa, ale aj vás. Takže toto bol asi ten zámer, že nie je to iba robiť akoby biznisovo. Samozrejme, že každý biznis a každé podnikanie musí prinášať zisk, o tom to podnikanie je. Ale toto naozaj bolo niečo, čo som aj pochopil, keď som vošiel do garáže dovnútra, ako keby keď si mi otvoril tie dvere do tej garáže, tak som pochopil, že to je skôr také nastavenie, taký mindset. Hej, taký ten život trošku iný, že to nebolo iba o tom prísť a vyrobiť a mať z toho nejaké peniaze, ale to bol ten život. A to ma na tom hrozne bavilo. S vami chodí po tých natáčaniach úžasné chvíle každý pondelok, keď som odviezol auto, priviezol auto to nové a presne keď som aj dostal nejaké nové auto vtedy na testovačku, ktoré som vám viezol z tej Bratislavy. A to boli, vieš, takisto zase nové autá, zastane si niekde na benzínke, však to poznám stále, zastane si na benzínke a teraz to úplne nové autičko, vyvoňané krásne, čo ľudia vidia iba niekde proste v katalógu alebo na internete a ty tam ho máš, zapali si pri ňom ako veľký čávo, takže to bolo veľmi dobré. Mnoho vecí si ma naučil a máš pocit, že si aj niečo nové nasal v garáži? Lebo ja som ti za veľa vecí vďačný. Možno som mal niekedy úplne naivný pohľad na svet. Ty si bol zase z tej obchodnej stránky. Fungoval si v tom druhom svete a častokrát si oslovoval nejakých takýchto publicistov. Tak ja som vlastne predtým, v podstate teraz podnikám 22. rok asi, 22 rokov už podnikám. A bolo to vlastne aj predtým to obdobie bolo také, že ja som mal skôr tie firmy, ako keby mňa oslovovali a ja som im robil ten management, krízový management alebo marketing a tak ďalej. A boli to naozaj také, asi tak čisto biznisové záležitosti na vyrábanie peňazí. A u vás som pochopil, že ako to je, keď sa niečo robí srdcom. A tá garáž mi preto tak neuveriteľne prirásla, lebo to bola naozaj taká srdcovka, taká rodina. A to bolo zrazu niečo úplne iné. Takže za toto som ti veľmi a vám všetkým veľmi vďačný. Okrem toho, že musím akože počiarknúť, poznamenať, že za tvojho účinkovania sa mi zlepšil ten stav na účte, alebo akože aj garáž v tomto nejak progresovala. Navzájom sme si tak obrusovali. Vieš, že ja som bol taký akože áno. Takto, ale akože toto išlo hore a o tej familiárnosti svedčí, že ty si mal u nás interné meno Janko. Áno. A čo zase musím s uznaním skonštatovať, že hoci si mal sen o veľkých projektoch a častokrát si bol tak akože nabudený ako trafo, že ideme do toho, tak tu si sa zhostil s tou úlohou, že si ten behind. Že si ten Janko, ktorý robí storky, nejaký behind za nami a takýmto spôsobom sme si to užívali, ale jedno, čo si sa vtedy ešte za tých čas nenaučil, si sa nenaučil obliekať poriadne. To bol asi veľký problém, však to vlastne aj Katka spomenula vtedy, teraz nedávno v podcaste. Áno, ja som bol tak zvyknutý, že som mal väčšinou tie rifličky také deravé a tak a garážisti to mali trošku inak. Tam, keď sa ešte natáčať, tak to bolo, že naobliekaný, že komplet. A toto mňa úplne netrafilo, takže veľakrát som tam mrzol pri tých autách, bolo to šialená zima, neznášal som to. Pamätáš si na nejakú takú akože riadnu zimu? Mám za to, že raz v takýchto rifliach ťa pretriasalo na Liptove, na letisku, ale neviem, či ty máš ešte nejaký point? Liptov to je kategória samo o sebe, tam to bolo šialene studené, ale čo mňa keby tak raz to bolo tiež, išli sme, to bol S-kový Mercedes, biely,
to video nakoniec asi nevyšlo, mám pocit, neviem, že niečo tam vtedy bolo, neviem. A neviem, či zvuk sa stratil, alebo niečo vtedy, neviem. Áno, to sa mi teraz, áno, že áno. Áno, tam bol nejaký fail vtedy a my sme to natáčali a to sme boli tu nad Bystricou hore a ja som presne si tak akože v hlave nastavil všetko, že S-kový Mercedes, takže akože tam nepôjdeme predsa akože niekde to saďme vozi v aute, to bude akože predsa len ideme natáčať S-kový Mercedes, no samozrejme nie, musel sa aj z bokom, musel sa šmíkať, zima bola, sneh bol. Takže sa išlo hore do snehu, do zimy, fúkalo neskutočne, ja som mal presne tie polotopánočky také, ježiš, to bola strašná zima vtedy, to som sa nevedel zohriať asi 2 dní, to bolo strašné. No bolo veľa takých natáčaní, ktoré boli zase aj pekné. Ja si pamätám, síce to je možno jeden z takých akože posledných týchto veľkých zážitkov, ale Barumka, že zase išiel si na Barumku, ty si išiel v šlápkach. V žábkach, prosím vás. A teraz zase musím povedať, obliekol si tú vestu, ano. Ako pres, mal si tú fotografickú, alebo nosil si kameru. Áno. A chodil si poctivo dokumentovať. Ale to šlapanie na rýchlostnej skúšky... Toto som úplne nemal vychytané, sa priznám. Ja som to pochopil až potom, keď som tam prišiel, že teda čo znamená pres. Že tí ľudia tam ako boli naobliekaní, mali proste batohy plné jedla, všetky veci na sebe, od prší plášťov, všetkého. A ja tam naozaj som mal, ja neviem, jednu taštičku malinkú a šlapky a telefón na kameru alebo niečo. Trošku som tam vytrpel, sa priznám, ale tak zvládli sme to. A ešte mi napadla jedna fotka, že vlastne aký je ten svet malý, ako je to na nejaké rally, ale akože nestretli sme sa, to bolo v Maďarsku a s niekým tam držal akože transparent, alebo ste mi kývali, alebo niečo. Taká nejaká to bola, niečo, nejaký transparent. No a ja som si aj neuvedomil, že on v podstate tam bol s tebou a už ste ma chodili na rally pozbudzovať. Lákal ťa niekedy motoršport, alebo chodil si aj inokedy na takéto podujatia? Mňa od malinka veľmi láka preteky do vrchu. To je taký môj sen, ktorý pre teba to bolo vždy také, že to není úplne asi... To rally bolo rally a priznávam, že to je kráľovná motošportu. Úžasná vec, to je neskutočné zážitky, keď som tam s tebou niekoľkokrát bol. Ale tie do vrchu ma vždy od malinka lákali z Brezna, čiže ten Balocký kopec, to bolo tam stále, to bolo úžasné. A ja tak nejak stále dúfam, verím, že sa to možno ešte niekedy raz aj podarí. Ja verím, že áno. Balok bol náš najbližší kopec. Akú éru si ty takú tú zlatú na tom Balogu pamätáš si nejaké autá alebo udalosti? Vedel si, že to jazdím alebo nie? Asi nie medzi tým. Ty si tam jazdeval v tom prese. Nie, ja som nebol v preskame. Ty si bol Fiat Seicento. Z Fiat Seicento, presne, OK. Áno, hej, toto. Čiže neviem, ako tie mená úplne ti teraz asi nevysypem z rukáva. A skôr auta ma zaujímajú. Auta, akože tam boli neviem, ktorý to jazdil, na takom Vauxhalle to bol, taký, ježiš, neviem. Julo Konček, myslím, jazdil na tej Vectre vozol, áno. Áno, to bolo šialené monštrum. Tam tie M3, keď boli, no a samozrejme VTEC píly, keď išli hore kopcom, to bolo. Aj Hondičku vlastne som mal tú česť si odjazdiť na čiernom Balogu. A potom akože jedného dňa akože prišla situácia, úraz, práve aj vtedy si mal do Bratislavy odniesť, pamätáš si, aké auto to bolo? To bola X7, BMWčko. Áno. A najskôr to bolo také, že mi voláš, dobre, spadol som a najväčší problém z toho bol, že nemôžeš ísť do Bratislavy. Nemusíme o tom rozprávať, že sa ti zmenil život, ale čo bolo pre teba ako keby, možno s ohľadom na tento život, ktorý sme žili, ako takou najväčšou prekážkou, alebo akože najväčšia bolesť na srdci, keď si zistil, že nechodíš? Ono to bolo keby taký dlhodobejší proces. Keď sa ti to vlastne stane, tak v tej chvíli si to asi úplne nevieš uvedomiť, čo všetko to obnáša. Že keď sa mi to stalo, tak som ti vtedy aj volal, mám taký pocit. A viezli ma najprv do Brezna, do nemocnice a potom do Banskej Bystrice. A tam ste ma so Šulkom čakali. To si pamätám, že na urgente ste ma čakali. Ja som tam ležal a bolo to akože pohode, však nevadí, však stane sa, ideme trošku si poležať do nemocnice a bolo presne to, že chalani, sorry, zajtra asi nebudem vedieť ísť.
A my sme vtedy ešte mali to, že to ma hrozne mrzia dodnes trošku. My sme tam vtedy, ja som sa veľa vecí ohľadne toho som organizoval, to bolo to autokino, pamätáš si to? Áno. A to sme vtedy naozaj, to bola akože veľká udalosť aj pre mňa. A tam som veľmi chcel byť. A toto bolo niečo, tam, vtedy som sa akorát rozhodoval, to bol ten deň, to bola nedeľa. Mal som ísť za tým chalanom buď dohodnúť ešte nejaké detaily, alebo teda ísť za tým mojim kamošom. A povedal som si, že tak je nedeľa, tak už to asi doriešime to potom cez týždeň, tak išiel som za tým kamošom. Možno keby som šiel riešiť to kino, tak možno tu dneska sedíme inak, ale je to asi teraz už úplne jedno. A ten pocit, asi to, čo hovorí, že keď ma zoperovali, a keď som teda bol na tom už potom lôžku po tej operácii a keď mi teda vtedy doktor povedal, že pán Dietrich, že ochrnul ste, tak mne prvé, čo napadlo, bolo to, že nie, že ako budem chodiť alebo niečo, že ja som vtedy hovoril tej sestrička doktorovi, že ale ja musím ísť zajtra do Bratislavy. Ja zajtra musím ísť odviesť auto do Bratislavy, že ja nemôžem akože ochrnúť, že to sa nedá, ja nemôžem tu ležať, ja musím akože čím skôr. A vtedy ten doktor, že no, tak ako uvidíme, ako to bude a tak. A ono ti to asi až postupne dopína, že čo sa vlastne s tebou stalo. Ja stále hovorím, že ja som spadol na chrbát a nie na hlavu. A ono je to, že my všetci, ktorí mali nejaký úraz alebo čokoľvek, tak sú presne tí istí ľudia, čo boli. Len nesedia, nestoja, ale sedia. A je to, ten človek má takú istú chuť sa zabáva, takú istú chuť žiť, robiť tie veci, ktoré robil predtým. To je ten istý človek, ktorý bol, len už má trošku nejaké obmedzenie. Vlastne tie obmedzenia sa musí prispôsobiť, ale všetci sme úplne rovnakí. A napokon to dopadlo tak, že okolo 5., 4., 5. Nejak takto sme prišli, no. Sme prišli do Kieva, čiže vlastne som si odšoféroval takú 24-hodinovku a čo je zvláštne, vtedy, a ty si to asi zbadal, že do Kieva som to držal. Áno. A posledné 3 kilometre v Kieve už som sa nevedel vôbec. Tam sme dávali okná dole, spievali sme, kričali sme, len aby sme sa nejak prebrali. To bola šialená cesta, akože za toto naozaj klobúk dole Rastík. To bola cesta, akože tam, keď sa to stalo, keď sa to zomlelo na tej hranici a vtedy nám to doplo, že tak toto je problém.